To, čo som dnes videl na tlačovej besede od Erika Tomáša, si však dovolím povedať, že si od neho vyprosím. V mene poslancov Národnej koalície žiadame o zmenu na pôde Národnej rady Slovenskej republiky v názve klubu Slovenská národná strana na klub Slovenská národná strana / Národná koalícia nezávislí kandidáti. Ak bojujete s politickými súpermi, ako je aj Hlas, Smer alebo opozícia, tak ste zvyknutí na politický boj. Ale zrada vždy boli a ja som dnes cítil zradu Rudolfa Huliaka. Dnes zradil Andreja Danka a klub SNS.